Hello, hello. Tak, pondelok ráno, dáme si na videjko. Pane Bože, čo robíš to, Mišo? Hneď na úvod. Že ti to vypnem. Kristove rany. No. Slavný ujo Angličák, ktorý so Schlieffenom spravil zabičovaný ostrov, skoro 300 000 damage, mi poslal druhé video s tým, že sa dávno tak nenasmial a že teda skúsi poslať ešte jedno. Musím teda povedať, že hrá moju obľúbenú lodičku a fakt, že s ňou zahral dobre. Kámo, ale to čo, dobre, skúsime to zrýchliť, pretože... Kristove rany. Normálne uvažujem nad tým, čo sa tu ide diať. Aha. Boost des moteurs activé. Či my sme dali boost a ideme preč? Lebo na nás letí Roosevelt s raketami? Prečo však ten Roosevelt s raketami? Ježiš Mária, ten chaos, zasa chaos. Pána Boha. No ne. Chlapci zlatí, ako... Pozri sa, čo robí s tom myšom. Dívaj sa. Jako normálne, jako takto nejak si predstavím človeka na drogách, ktorý hrá o lode, fakt. Normálne, akože hrubá múka z toho vysekaná lajna a aj tak si siebol práškový cukor, no je toto, ty vole. Kámo, ja mám v sebe jednu kávu, je pondelok ráno, toto nedám. No to si sa zbláznil! Ja mu to normálne musím zrýchliť, nech zistím, čo to vlastne urobil. Dobre, Edinburg, fajn. Pozri sa. Chápete to? Jako chápe niekto tomu, už pochopíte tomu, že keď hovorím, že keď niekto proste kolečko používa viac jak toaletný papier, ty vole, tak jak to vyzerá v tej hre? Jako je normálne toto, a to je, to som zrýchloval, aby neujebalo niekomu oči. To je ten problém. Ty vole. Mama. Boli v divízii Yoshino, Daring a Buržuň. Ura, počkaj, to bol shift. Aj toto je shift. Nechápem teda shift a to kole... Ja normálne sa snažím dojsť na herný štýl, to si robíš... Jako, veď to nemôžeš, veď to musíš mať úplnú paniku. To pritom to dokážeš normálne triezvo rozmýšľať a uvažovať nad tým, že čo sa v tej hre vlastne deje a čo vlastne chceš spraviť? Ja by som normálne teraz dával obrovské prúpovidky o tom, aká je táto loď úžasná, skvelá a blablabla, ja normálne nestíham. Môj mozog nestíha spracovať informáciu ohľadom lode, pretože normálne vidím, koko, že ty si to normálne zahájil proste frontálny útok na môj mentálny systém. Hneď v prvej hre je absolút... No, pozri sa, tak Edin, tam. Dobre, toto bol normálne shiftom, normálny výstrel, neuveriteľné. Dobre. Chudák. Chudák Edinburg. Ale tak ako... Osmička medzi desiatkami, aha. Jako shiftom priblížiš, ale kolečkom sa hráš? To je... Ty vole. Pozri sa zasa. Torpilla tribord. Torpilla tribord. To mi nemôže niekto toto povedať, že toto je normálne cielené. Ty kokos, vy viete, že to nemám rád a vy mi to robíte na schvál. Čo malo toto zase za zmysel? Prečo sa to len proste nešiftol? Ponorke to nerobila ani hovno, celkom vtipné, že? No ty bolo. 4 minúty za nami, ja mám pocit, ako keby som práve stravoval na tomto videu 2 roky. Dobre, sami traste tam boli, vaše dedečko ide na stred mapy riešiť ponorku, vy tu máte Friedricha a Kolombo niekde uteká, Daring mu tam dal torpeda. Tak vystrelíš na ňo so shiftom, ale potom si to odzumovávaš a prizumovávaš kolečkom? Zasa.
Jako reálne sa odzumo lol, ale jaké normálne 20 miliard nábojov ho tam trafilo toho enemáka, kámo, tak to je RNG jak prasa, ale no, výborne, to bol shift, výborne, už ho nepotrebuješ teraz. Fakt, no, vidíš. Takto je to príjemné, no a pokračuj v tomto ďalej. No, už to ne, rob, more. Čo to? Chápeš? Jako vidíte spolu so mnou ten chaos na tom monitore? Jako, a to sa mi chce niekto diviť, keď tu proste poviem bol slova o kolečkách, však kokos, pane bože. A čo teraz prišli? Normálne ho zabijem. Kokos, osobne by som ho omlátil klavesnice na tej prsty, dívaj sa čo robí. Povedz, vysvetli mi prosím ťa, to je ADHD syndrom, alebo čo to je? Jako normálne sa odzumováva pokiaľ si niekde pomedzi lode a potrebuješ sa pozerať, či na teba niekto nestrela zľava strava, pomedzi to, ako ti nabíja dela, ale vy ste sami. Na celej strane mapy ste sami. Ty nemusíš ten zoom ani len vypínať. Teba tu nemá fyzicky čo ohroziť. Tu je jedno Colombo a niekde za nimi rozbitý Roosevelt. Teda respektíve Roosevelt niekde zaparkovaný. Jako tá panika, ktorú predvádzaš na monitore, to absolútne nemá zmysel toto. Jakože máš za 7 minút nastrelaných 100 002 kg. Poďme to zrýchliť pre boha živého. Nech sa, pozri sa, on ešte aj počas normálnej jazdy si to zoomne na predné, vieš, že... Mama... No... No to je autizmus, ale... To bolo do čoho? Do ostrova? Pozri sa. No a teraz pod Yoshino, no. Vidíš? Ale keď vystrelí, tak na normálne shift. On pomôže ten shift proste robí paniku. To bude pekná. Tam? Krásna, no. Yoshinko veľmi rado chytá. To je výborné. Yoshinko nám pokračuje v smere rovno. A mierne točí. Dobre, zasa. Zbytočný zoom. Dá sa? Kolečko hore dole, no ježiš. Fúha. Fúha. Chápeš? Ako? Ja normálne, to není akože zrýchlené, to není o tom, že... Jako, ja nerozumiem. Jako 134 tisíc 2 kg. Máme za sebou polku hry. Výborne. Zasa sme sa dopracovali. Tento zoom som nepochopil. Jako normálne ti radím, normálne ti poradím. Teraz dostaneš radu zadarmo, dobre? Jako... Hneď ak uvidíš tento replay, ak ho uverejním, normálne chyť tú myš a to kolečko ho zahoď. Normálne ho zahoď, lebo... A ja neviem, chod trénovať niekde na Tetris, alebo nie, to je šialené. Jak môžeš mať pri tomto chaotickom zoomovaní, odzoomovávaní a vykolečkovávaní normálne fyzický prehľad na to, čo sa v tej hre vlastne deje? Už teraz si nadpriemerný damage, a to ešte sme neskončili, samozrejme, inak by to nebolo video. Jako videl som screenshot, ako to dopadne, ale pozri sa na to. Jako vieš si predsa reakciu ľudí, keď toto uvidia uverejnené? Toto bude zase také video, že neskutočne úžasný výsledok, ale vlastne nedalo sa na to pozerať. Ako normálne toto video sa mal pustiť 5-násobne zrýchlený a normálne na konci jebnúť je po 2 minútach videa dať normálne len screenshot na konci. Poď sa, čo robíš? Na čo to robíš? Na čo je táto panika dobrá? Veď tá loď sa nenasvieti tým, že ty si to nazoomuješ, ale že ju niekto spotne. To nemusíš tam zoomovať, ty vole. Jak... No lol. A prečo tu čakáš hlavne? Však choď. Však sa dobrocaj, dostanem všetkým lodiam, hore máš zadarmo lietadlovku. No
Ja si idem teda kliknúť na druhom monitore trošku redik. Pošlo mi na útok na ďalšieho bossa. Prvé som zničil normál, tak ešte rozbijem easy asi. Na easy normálne nechodím, ale nechávam to pre tých, čo nemajú také silné tie armády, no dobre. Tak panika pokračuje ďalej na tomto monitore. Agir, pre zameraj Agir ide broadside. To musíš len namieriť na to Agira X-ko, výborne. Dobre. Toto ešte letí krásne na ňo. A zas pozri sa. Pohľad, aké by si normálne pracoval v NASA a potrebuješ ešte z nejakých Keplerov teleskop nazumovať Saturn do piči. Čo robíš s tou myšou? Ježišmária, Jozef. To 82, 3 kg. Jedna 8-8. No. Tak, poďme vypil Musashi, ktorá je čistý broadside. OK, RNG povedalo nie, pozri sa. Vidíš, čo robíš tým zoomom? Jako to je normálne, oproti tebe je normálny živý bot, kámo, živý cvičný terč. To ty si ešte popri výstrele hýbal s myšou, hej? Novinka. Novinka za rozumnú cenu, 233, 4 kg, jak nič. Panika okolo ostrova. Na čo zomrelo tvoje Yoshino, neviem. Asi stratil balans, ty sa chceš asi pozrieť, či na tých stromoch sú ešte nejaké šišky a greše, ja nerozumiem tomu. Ja viem, že je greše krík, ale to už je vlastne úplne jedno, pretože to je ako tak nezmyselný zoom a odzoomovanie, že keď niekto zoomuje veľa alebo málo, tak ako chápem, že má niekto paniku v čase, keď je niekde medzi loďami a fakt netuší, či mu kým má zameranú loď napravo, či mu nestrela na neho loď naľavo, alebo tam ide nejaké dedečko s torpedami, ale on sa hýbil, chápeš, Angličak sa hýbe na strane na mape, kde není nikto, len on. Jako ešte k tomu je za ostrovmi, kámo, tam aj keby bolo 20 ľudí, tak na ňo nikto nemôže. Ale vlastne vytvára paniku s tým zoomom. On sa tým zoomom snaží privolať spotnutie lode. To bolo na nadstavby, na zadnú časť lode? Aj napriek tomu ho trafíš 9 granátmi. Tak to áno, no, tak to je vidno. Jej tá hra pomáha proste. Ježiš, a teraz, dívaj sa, normálne lode naľavo, napravo, nevieš čo má robiť, no kámo, tak toto je iná halus. Áno, napredne delá tak, prizumuj si trošku, kolečko ešte potoč, no jo, tak to je hlo. Dobre, 5000 z toho doklepne Daring, výborne. Dá sa, panika najväčšia, neviem kde je kto. Áno, tu si dáme zasa kolečko, lebo mi tu ide. Super, fantázia. Inak medzi tým 268 tisíc, takže keby náhodou niekto zasa kolečkom pod do toho tirpica. To je krásne, pozri sa, bože môj. Je perfektné, ešte sa mu zastav viacej broceť, ja si myslím, že tie sekundárky je ako však kľudne postoj. Yoshino, 100-krát ľahší cieľ pre tebou, ale ty si počkaj na tirpica, to je výborné. Tak, trošku paniky samozrejme, 285, keby ste nevedeli. Náhodou medzi tým. Tuto si trošku prizumujeme samozrejme, pod, dáme to kolečko, tu si dávno mohol trikrát stáť na Yoshino do broadside-u. Úplne na pohodu. Výborne, nehali sme mu 6000. Neviem pre akú príčinu teraz si neotočil, dobre, fajn. Chcel som ti inak predtým akože pripomenúť, že mohlo čo sa ti stať, že keďže Yoshino vidí 10, tak ti podojí automaticky torpeda. Ale však s tým si ty počítal. A hlavne zoomuješ toľko, že to aj keby si nepočítal, tak ty si to privoláš, výborne. Na Yoshino to letí. Nechápem, dobre, v poriadku. Tak poď, nazumuj si to poriadne. Potoč tým kolečkom.
všetky lode dojebané, ale my vlastne nevieme, čo chceme robiť, pretože to Yoshino ide, že ono pláva rovno, ale my si to dramatizujeme tým dramatickým prepínaním pohľadu. Normálne robíme z tejto ako absolútne jednoduchej a prehľadnej situácie robíme neskutočný bordel na monitore, ale však asi to tak máme radi, ja tomu rozumiem. Toto bol Hill spolu s Reaperom na župu, hezky. Inak medzi tým, keby ste zabudli, tak 295 tisíc damage, dobre? 295, toto vyzerá na Krakena, výborne. 304 tisíc damage s Krakenom. Pozri sa, 90 ten zoomovací efekt. Aha. A teraz kúka na torpeda, aj 991 bodov na konci a on sa pozrie na torpeda. Tam má full free bitevku, to je letadlovú loď Broadside, kámo. Vážne, tak toto je moc. Toto je moc, tak toto mi, nech mi toto niekto vysvetlí. Ja sa strašne rád poučím a toto ti fakt uverejním. Aj s týmto komentárom, len z princípu, aby som strašne rád vedel, kde vlastne vy, keď hráte týmto spôsobom, dokážete narvať takéto damage. Jako tak nezmyselné sledovanie situácie. Tak šialená panika, úplne neopodstatnená na monitore. Že ja ako tento replay si pustí dvakrát po sebe, 100% ak som v živote nemal epilepsiu, tak ju dostanem. Neuveriteľné. To ako nechápem. A rozhoduješ sa v situáciách, keď je loď broadside, ty sa rozhoduješ, či vlastne chceš vystreliť, alebo si to 8-krát nazumuješ, super. A na konci si mohol mať ďalších 50 tisíc zadarmo, a keby si bol vyštartoval pred... Keď si sa zastavil na tom Musashi, keby si bol s tvojimi HPčkami a tými aktívnymi reloadermi, ktoré si mal s tým boostom vyštartoval, tak zabiješ Sietla 100%, doklepneš toho Tirpica, to Musashi možno by si nedožeral, mal by si Yoshino a zadarmo celú lietadlovku, mal by si 7 kg a asi 380 tisíc alebo skoro 400 tisíc damage, lebo tam nebol nikto, kto by ti to inak vyžieral, nikto. Ale ty si sa s tým ADHD syndromom rozhodol radšej urobiť paniku na monitore, normálne, kokos to takých ľudí uvidia ma zabijú, že som to uvrenil, ale sú v pohode. A nakoniec si z toho vybuchal aj tak neskutočný, a teraz pozor, ten výsledok má 304 900, 5 kg, 29 lietadiel, 3000 base expo, tam není preto, lebo 108, aj napriek tomu si myslím, že tam malo byť. Niečo je dojebané s tým Wargamingom, zase ja neviem, kde tie base expo idú, ja neviem, čo ešte... Jako, sorry, ale tá bitevka narvala 300 000 damage s 8 citadelami, má spojenca veľkú ráži Krakena, má k tomu 29 lietadiel a on nemá ani 3000 base expo. Ako halo Wargaming, spamätaj sa to, čo ste spravili s tými base expami. My sme teraz hrali cez víkend, ty vole, lode, my sme dávali úplne brutálne výsledky a tie base expy na konci vyzerali, ako keby sme prešli z jedného bodu A do bodu B a tým skončila hra. A neurobili sme, pritom my sme veslovali, to kámo, úplne špatné. Tuto pobuchané lode, to Musashi ten Broadside, no kokos, wow. Dobre, toto ja si myslím, že na pondelok stačí, ja už nemám k tomu čo povedať. Asi díky moc za poslanie takéhoto zaujímavého replayu, jednoznačne je to niečo, čo teda neposiela každý. To ti môžem rovno povedať. No ty vole. Normálne si idem urobiť druhú kávu. Uf. Dovidenia, dobrú noc.